V minulej epizóde sme si hovorili, prečo je dôležité sledovať si svoj menštruačný cyklus a dnes nastal ten čas, aby som vám prezradila a hlavne predstavila nástroj, ktorý som pre vás chystala celé tie 2 posledné roky. Čo keby ženy vedeli, ako jesť, cvičiť a žiť v súlade s ich ženským telom? Mali by zdravý cyklus, prestali sa báť a žiť v istote? Čoho by boli potom schopné? Počúvaš Baňári Radio, tvoj komplexný zdroj informácií pre zdravie ženy. Moje meno je Baňári a rozhodla som sa vzdelávať a tvoriť silné a zdravé ženy, ktoré svet naozaj potrebuje. A to tým, že im otváram oči, som radikálne úprimná a dávam im odpovede na ich nikdy nezodpovedané otázky. Dovol mi aj s tebou robiť silnú a zdravú ženu, ktorú svet naozaj potrebuje. Pripravená nikdy nebudeš. Začni sebou a začni dnes. Ktoré z vás už ste verné fanúšičky a ktoré sledujete všetku prácu, ktorú robím, tak už s týmto nástrojom pracujete, pravdepodobne ho máte v telefóne a boli ste včera na akcii, ktorú som pre vás pripravila, keď sme oficiálne spustili tento nástroj. O čom hovorím? Je Ocycle aplikácia, ktorú si môžete stiahnuť do svojho telefónu. Takže áno, je to oficiálne tu a Ocycle aplikácia už je na svete. Spustili sme ju, dali sme ju von a včera sme mali oficiálne vlastne spustenie tejto aplikácie do verejnosti. A dnes v tejto epizóde by som si chcela práve s vami ukázať a povedať, čo vlastne Ocycle robí, k čomu tu vlastne je a prečo som si dala tú námahu nielen investovať, ale hlavne tráviť čas, posledné 2 roky, čas, kedy som vlastne bola tesne po pôrode tým, že som vytvárala nejakú aplikáciu pre vás. Pritom tie aplikácie tu sú a vlastne máme niekoľko aplikácií na výber, ktoré by sme mohli používať na to, aby sme si zaznamenali svoje menštruačné cykly. Minulá epizóda dosť tomu prezrádza, prečo to vlastne nebolo dostačujúce pre mňa a prečo som si dovolila ten čas tomu vlastne ako venovať a prečo v podstate bolo potrebné vylepšiť to, čo tu už v podstate je. A hlavne ono úplne v prvom rade, keď sme začínali vlastne vyvíjať tú aplikáciu, tak my sme mysleli najprv, že to bude iba aplikácia ako keby pre našu komunitu ženy, ktoré sú aj v členstve, v programoch a podobne. No ono, jak sa to začalo zväčšovať a ja som tam chcela viac a viac nejakých tých ako vlastností a featuriek a v podstate ako možností a funkcionalít, tak sme začali sa pýtať, OK, a neurobíme to appku vlastne ako verejnú, nebude to niečo väčšie, nebude to vlastne nejaký nástroj a nebude to konečne vlastne tá ako keby praktická kniha, to, čo sme vlastne ako keby vždy chceli, aby si mi hovorili, už napíš nejakú knihu. Takže aby to bola nejaká kniha, nejaký súpis všetkých vecí, všetkého môjho ako keby know-how, toho praktického know-how a skúsenosti s klientkami na jednom mieste. A vlastne mne to začalo dávať čoraz viac a viac zmysel, pretože som si uvedomila, že ja sama chápem, že podnikám, ale samozrejme som si vedomá toho, že ženy trávia veľmi veľa času s telefónom v akejkoľvek roli alebo v akejkoľvek fáze života ste. A je to nástroj, ktorý môžete mať k dispozícii naozaj na dosah ruky a mohol by vlastne efektívne pomáhať v tom zmysle, že vyplní tú medzeru, tú dieru, o ktorej sme sa hovorili v minulej epizóde, že vlastne nemôžeme viniť za všetky, ako keby, že lekár nás nemá čas, alebo nemá na všetko odpovede, alebo naopak, prečo my ženy nie sme informované, prečo sme to nevedeli skôr a podobne. A pretože je veľmi ľahké hľadať viníka, je veľmi ľahké povedať si, kto za to teoreticky môže, ale reálne ako nič si tým nepomôžeme a nič nám to nepomôže v tom zmysle, že by nám to vyriešilo cykly alebo vyriešilo situáciu, ktorú aktuálne riešime. Takže vlastne ako všetky tieto procesy za tým a vlastne hlavne tá moja skúsenosť a prax vlastne s klientkami ma doviedla k tomu, že je dôležité a určite nejaký podnet vlastne môjho manžela Honzu, ktorý je veľmi ako zameraný do praktičnosť, pretože ja som bola kedysi ako extrémny až ako keby teoretik, alebo snažila som sa vlastne ako veľa vecí ako naučiť, analyzovať a tak, ale on tie veci dával do tej praxe. Alebo sa vždy pýtal, dobre, no a tak ako čo mám robiť? A vlastne mi to strašne pomohlo v tom, aby som potom pre tie ženy všeobecne začala tvoriť vlastne praktické veci, praktické programy, webináre, vo forme, ktoré boli viac priateľné, boli to sociálne siete a podobne. Takže začala som nad tým takto premýšľať. A preto napríklad som nenapísala ani zatiaľ ešte knihu, ale urobila som napríklad PSC kartičky, čiže pre programovací cyklus kartičky, ktoré si môžete vytiahnuť každý deň, sú nastavené na váš menštruačný cyklus, sú variabilné na dĺžku vášho cyklu. Môžete si každý vytiahnuť kartičku a tá kartička vás niečo buď naučí, alebo vám pripomenie o vašom menštruačnom cykle. A takisto v tom istom zmysle som vlastne potom šla do tej aplikácie, pretože mi prišlo, že nám stále chýba nejaký praktický nástroj.
aj keď som sama používala veľmi veľa menštruačných aplikácií, ktoré proste som využívala buď na nejaký záznam svojich symptómov alebo niečoho, čo som chcela vlastne zaznamenať ako bazálna teplota tela alebo práve niekde má spísané a mať v telefóne, že vôbec som dostala menštruáciu, by som si to nepamätala alebo nenechala to úplne skladom, tak som vlastne neustále natriafala vlastne na ten problém toho, že častokrát tá aplikácia vôbec ako keby nezaujímala mimo tie dni menštruácie. To bol asi najčastejší problém, že tá aplikácia bola častokrát tak ako nastavená, že vlastne ja som chcela si len tam vlastne trackovať menštruáciu, zapísať si, že som vôbec menštruovala. A tá aplikácia mi povedala, OK, kedy predpokladám ďalšiu menštruáciu. Čož ja som napríklad stejnak ako keby neriešila, pretože viem, že to je len ako keby nejaký odhad a stejnak záleží vlastne na tom, čo si tam zadám potom ako keby ja. Takže ja som postupne vlastne ako používala také tie ako komerčné aplikácie, až som prešla vlastne k aplikácii, ktorá je veľmi jednoduchá, basic a využíva v podstate len ako keby princípy symptotermálnej metódy, ktorá vlastne mala nejaké ako keby záznamový hárov, do ktoré si vpisujete vlastne ako keby informácie a tá ma taktiež dosť inšpirovala k tomu vytvoriť niečo také, ale vlastne v príjemnejšej forme. Mi to prišiel taký ako ten papier, do ktorého si píšete informácie. No a chcela som hlavne vytvoriť aplikáciu, ktorú budete používať naozaj alebo budeme chcieť používať počas celého menštruačného cyklu, pretože ako som hovorila v epizóde predtým, naozaj to nie je len o tom, ten naši cykly o tom, kedy a ako menštruujeme, aký je prejav tej menštruácie, ale čo sa deje počas celého toho cyklu, kedy mám tú ovuláciu, prejavuje sa mi nejaký hlien, aká dlhá je vlastne moja predmenštruačná fáza a tak ďalej, tak ďalej. Takže chcela som, aby sme začali s tým aktivnejšie pracovať, pretože i keď krv alebo prejav krvi povie veľmi veľa, možno viac než ste asi očakávali, tak stále nám informácia, čo sa deje medzi tými dvomi krvácaniami vlastne v tom cykle, tak sú veľmi dôležité informácie. No a samozrejme chcela som niečo, čo vás bude baviť, niečo, čo budete chcieť používať, čo budete využívať k svojmu vlastne ako keby prospechu, pretože vlastne posledné roky sa dosť prichádza vlastne s konceptom toho, že tým, že sa meníme fyzicky, tak sa vlastne meníme i emočne alebo psychicky v rámci svojho menštruačného cyklu a určite si to všimli. Nie každý deň alebo týždeň ste rovnaké. Proste prístup k vašej práci sa počas toho mesiaca mení. Chce sa vám viac, chce sa vám menej a máte tendenciu byť viac sociálne, menej sociálne a podobne. A i keď tých ako keby štúdí, tých ako keby heavy dát je ešte stále málo a sme na tom začiatku, tak same dobre viete, že najdôležitejšie je to, ako vy popíšete, ako zažívate ten cyklus. Takže ja som ženy vždy viedla k tomu, aby si sledovali svoj menštruačný cyklus, ten svoj, mali nejaké poňatie o tom, čo by sa asi malo v tejto dobe diať, aby sme to nejak popísali, aby to bolo nejak exaktné. Ale vlastne, aby stejnak pre ne bolo vždycky prvoradé a to hlavné, to, čo zažívajú oni. Pretože teraz vlastne prichádza obrovský boom s tzv. Cycle syncing, ktorý má moc hezkú myšlienku, moc pekne to ako keby myslí v tom, že chceme vôbec povedať, že máme my ženy menštruačné cykly, že nie sme každý deň rovnaké, že sa vlastne ako nejak meníme, ale čo sa začalo vlastne diať, je, že sa začal z toho vytvárať systém. A ja keď som vlastne ako začala hovoriť o nejakej cyklickosti alebo o tom, že sa meníme, tak to bol presne ten moment, kedy ja som si vlastne začala uvedomovať, že to je nástroj, ktorý niekto proste vezme a zneužije a vlastne zmení sa v niečo, čo nám môže robiť ešte horšie. A to sa práve deje. Bohužiaľ. Nevyhli sme sa tomu. Asi by sme boli naivní, že sa tomu vyhneme. Čo sa vlastne začalo diať je, že z toho, že sme cyklické, sa začal vytvárať tzv. Ako tá metóda cycle syncing, ktorý to začína celé kaziť v tom, že hovoríme, že nám ale pred menštruáciou by si mala cvičiť niečo iné, alebo by si nemala robiť ťažký silový tréning, alebo by si nemala toľko behať. Počas menštruácie by si mala robiť určité cvičenia, alebo naopak, keď si po menštruácii by si mala tú energiu zo seba dostať von. V rámci nejakej fyziológie to dáva zmysel, ale čo je dôležité povedať je, reálne na to nemáme data. Na čo ale máme data a tie síce štúdie nie sú úplne ako presné, sú na malom počte ľudí, takže stále som aj voči tomu skeptická, než príde niečo ako keby relevantnejšie, ak niekto robíte nejakú štúdiu, tak poďte so mnou. Poďte do toho, pretože je to určite potrebné viac a viac zisťovať na väčšie množstve ako keby žien. Tak sa vlastne zisťuje, že je úplne jedno, v ktorej fáze cyklu ste a i tak dosiahnete vlastne rast svalu. Takže progesterón alebo množstvo estrogénu nevplýva na to, či rastíte dostatok svalovej hmoty. Ide skôr o ten tréning, o ten impuls, o ten progresívny tréning.
A taktiež vlastne ako není pravda, aby ste kvôli tomu menili tréning alebo aby ste zásadne menili tú intenzitu. A čo je ale dôležité si povedať je, a zase zabúdajú na to vlastne tieto ako keby štúdie, pretože sa snažia vlastne ako keby zničiť alebo debunknúť tie mýty o tom cycle syncing, že by sme mali niečo meniť, mali by sme pristupovať k ženám vlastne cyklicky alebo k sebe cyklicky, tak oni vlastne vynechávajú z toho kontextu tú emočnú stránku, tú psychickú stránku, tú stránku toho, či máte chuť, nemáte chuť a ako sa vlastne ako keby správa váš mozog. Pretože o tom vlastne ako čoraz viac štúdií je, jak sa správa vlastne ženský mozog, jak sa mení, jak vlastne ho ovplyvňuje samozrejme to, v akej fáze cyklu sme. A same na sebe si môžete vypozorovať, že a ja som si sama odpozorovala na sebe, že áno, fyzicky, niekedy sa mi napríklad fakt ako stane, že pred menštruáciou dokonca som schopná dať PR-ko, alebo vlastne není vždycky dané, že cez ovuláciu som najsilnejšia. Čo má oveľa väčší vplyv je, ako mentálnom alebo psychickom nastavení som, ako som sa vyspala, a ako vyživená som, čo sa deje v mojom živote. A to je niečo, čo vlastne i tým štúdiám vlastne potom chýba, že neberú v potaz to, že pre mnoho žien je vlastne to cycle syncing stejnak uchopiteľné, pretože po tej mentálnej stránke nemusia mať takú dostatočnú disciplínu. Pokiaľ nie ste dostatočne ako keby naučené, disciplinované, čo aj od malička alebo počas niekoľkých rokov, že pravidelne napríklad trénujete alebo robíte nejakú aktivitu, tak vlastne ako tá motivácia alebo to, aby ste emočne niečo prekonali, aby ste vlastne boli nejak rezistentné voči tomu, že sa meníte a máte nejakú tendenciu k nejakému rozhodnutiu. Je to veľmi veľký rozdiel vidieť ženu, ktorá bude napríklad trénovaná a ktorá nie je, ako sa rozhodne, či chce do toho tréningu ísť alebo nie. Sama u seba som vlastne pozorovala, že áno, mám tendenciu proste neísť, nechce sa mi, vymýšľam, zmenila by som pred menštruáciou a vlastne hľadám tú cestu z toho von, ale to absolútne nemá nič spoločné vlastne s tým, aký výkon podám. A zároveň sa mi taktiež stáva, že vlastne není to permanentne ako keby dané, že to takto je v každý cyklus. Takže áno, vzniká tu vlastne nejaký odboj proti cycle syncing, ktorý si myslím, že ale na jednej strane je veľmi extrémny a bere iba nejaké data a zároveň tu vzniká cycle syncing, ktorý vám tak chce ako keby trochu ospravedlniť to, že proste to dneska neurobíte. A otázka je, či je to teraz v prospech vás, alebo naopak je to niečo, čo sa otočí proti vám. Pretože ja som si sama všimla, že proste prekonávanie toho komfortu alebo čohokoľvek, čo robíte, vám není príjemné. Samozrejme do toho hrá veľkú rolu ten cyklus, ale do veľkej miery je strašne dôležité si povedať, čo sa stane, keď prekonáte to, že sa vám nechce ísť. To sú práve tie situácie, kedy si poviete, OK, je absolútne jedno, v akej fáze cyklu som, ale budem buď furt robiť tú jednu istú vec, alebo budem pokračovať v tom, čo som si proste stanovila. A vlastne si všimnúť, či skutočne ten cyklus má na mňa vplyv alebo nie. A či je to iba na fyzickej úrovni, alebo to je na tej úrovni tej mentálnej, tej emočnej, kedy ja si poviem, hej, ty kokos, ako mňa za fakt nechce a nemám na to náladu a proste najradšej by som nič nerobila. Ako reálne povedať, OK, nechce sa mi, ale idem, aby som proste splnila to, čo som si ako keby naplánovala. A zistila, že fyzicky na to ale stejnak mám. Prípadne zistím po tom tréningu, že ja som síce nechcela ísť, ale ja som dala PR-ko a mám z toho ešte väčšiu radosť, než by som mala, kebyže nejdem. Takže je to taký ako začarovaný kruh a za mňa není jedna správna odpoveď. Za mňa je to zase prepojiť, skúmať to ženské telo a pýtať sa, pretože brať ženské telo iba to, že sme fyziológia, ktorá sa neustále mení a tvrdiť, že buď na nás vplyv má alebo nemá cyklus, je vytrhnuté z kontextu, pretože naše cykly, náš progres, našu motiváciu, to, ako sa rozhodujeme, ako podnikáme, ako pracujeme, ako vychovávame, na to má vplyv niečo väčšie. A to je vlastne náš život, ktorý sa neustále deje. Takže aj tá motivácia pre mňa vlastne z O-Cycle nebolo vytvoriť nástroj, ktorý je len 100% vedecky podložený, ale má tam prvky aj toho cycle syncing, ktorý tu prichádza a vlastne pripomína ženám, na jednej z obrazovek, ktorú vlastne sme pripravili, pripomína ženám, a ja vám asi môžem si myslím aj ukázať, že v tejto dobe, kedy ja natáčam ten podcast, tak aplikácia je 100% rady pre vás.
My vám priložíme screen na obrazovku, pretože som práve zistila, že sa ešte niečo technicky riešilo, že ja keď natáčam túto epizódu, tak je ešte pred spustením aplikácie a riešime posledné detaily, takže vám nemôžem ukázať v priamom prenose aplikáciu, ale nebojte sa, všetko to vyjde. To hovoríme aj sama sebe. Takže na tomto vlastne screene môžete vidieť, že je tu koncept vlastne nejakej cyklickosti, nejakého cycle syncing, kedy chceme pripomenúť, že nejak sa fyzicky prejavuje telo, nejak sa meníme, ale aj emočne, psychicky môžete zažívať nejaké zmeny. Ale to neznamená, že to takto vlastne 100% je. Ako najdôležitejšie v podstate bude sledovať samú seba. A preto vlastne O-Cycle není ako nejaký manifest toho, že poďme iba dávať vedecky podložené data, pretože a vo veľa prípadoch sme sa vlastne presvedčili o tom, že než vedecky niečo podložíme, tak to už dávno funguje. Alebo než vlastne počkáme, než sa niečo ako keby potvrdí, než sa dá do nejakého systému alebo bežnej praxe, tak už dávno funguje a pomáha ľuďom. A je len o tom to správne uchopiť a informovať, že OK, nejedná sa treba o nejaké lekárske vlastne odporúčania a podobne. Takže týmto vlastne chcem aj vlastne v tejto epizóde povedať, že celá vlastne O-Cycle aplikácia je myslená ako vyplnenie naozaj priestoru medzi pacientkou, klientkou a lekárom alebo zdravotníkom, kedy samozrejme mnoho vecí, ktoré ja som napríklad s klientkami riešila, bolo psychického alebo emočného rázu v tom zmysle, že myslela si, že niečo s ňou nie je v poriadku. Úplne krásny príklad vám dám. Žena, ktorá sa v 40. 42. roku, ktorá zo dňa na deň má pocit, že nepozná svoje telo, je absolútne niekým iným a príde k lekárovi s tým, že má nejaké symptómy a ten jej hovorí, no ale ešte skoro, aby ste bola v menopauze. A zároveň má ešte cykl. A teraz vlastne ani ten lekár, pokiaľ vlastne o perimenopauze nevie viac, alebo proste o perimenopauze sa veľmi veľa rozpráva až teraz, takže nie každý proste má hneď o tom prehľad, tak vlastne je vlastne ako stratený sám a tá klientka alebo tá pacientka vlastne taktiež, pretože ona absolútne nepozná svoje telo, ktoré vlastne prejavuje cykly, prejavuje sa ako doteraz a zároveň sa tam niečo zmenilo. A ona nevie prísť na to, čo sa zmenilo, pretože spí rovnako, je rovnako, hýbe sa rovnako, ale naozaj zo dňa na deň je jej telo iné a vôbec nevie a nemá absolútne potuchu, nemá sa čoho chytiť, čo sa vlastne stalo. A jej jediné, čo sa zmenilo je, že prichádza vlastne, alebo deje sa perimenopauza, čo je niekoľko rokov, než príde menopauza. Je to vlastne ako pred tým prechodom. To neznamená, že už je senilná, alebo že už prichádza do menopauzy. Ako keby žena v menopauze bola senilná, tak to tiež nie je pravda. Ale nový vek pre nové príležitosti. Ale vlastne v tej perimenopauze, čo sa deje, je, že to telo sa začína pripravovať na to, že jedného dňa nebude už reprodukčné, nebude sa už vlastne rozmnožovať. A to je napríklad krásna ukážka toho, kedy napríklad O-Cycle tejto žene povie, možno si už v perimenopauze, možno sa ti už niečo s týmto deje. Toto sú typické prejavy. Pretože na perimenopauze nie je diagnóza. Na to není test, ktorý by ste si overili, že aha, už si v perimenopauze. Na to si môžete prejsť symptómy, prejavy a môžete si povedať, OK, moja mamka šla do menopauzy, čo ja v 50 a nejaké prvé prejavy mala čo ja v 42, aha, asi sa ma to už týka. Čo sa ešte deje je, že do perimenopauzy teraz vstupujú ženy oveľa skôr a je to práve kvôli tomu, aký máme životný štýl, pretože naše menštruačné cykly častokrát sú zhoršené tým, aký máme hektický životný štýl a výživu a starostlivosť o seba. V tom 40. veku je to taký vek, kedy vlastne to na vás celé doľahne. Môže to byť kombinácia, ako to zažíva dnešná generácia, kedy máte ešte malé deti alebo deti, o ktoré sa musíte starať a zároveň sa začínate starať o svojich rodičov a zároveň vlastne vaše telo fyzicky začne prvýkrát prejavovať po toľkých rokoch nejaké fyzické prejavy nejakých problémov, ktoré možno ste trošku mali, ale teraz sú rapidne horšie. A to je typický prejav vlastne perimenopauzy, alebo to, čo sa vlastne častokrát deje, že máte pocit naozaj, že vaše telo vás absolútne zradilo, pretože staráte sa oň prípadne, makáte ako šrob, doteraz vám nič nebolo, ale out of nowhere, proste zrazu vám niečo proste je. A toto je fakt ako skvelý príklad, ktorý samozrejme existuje v iných formách, že nás bolestivou menštruáciou, žena po pôrode, žena s nejakou diagnózou, ktorá je vlastne chýba, ale nechá alebo nevie o tejto diagnóze. To sú presne tie prípady, na ktoré sme sa my v O-Cycle chceli vlastne sústrediť a bol to môjim cieľom. Aby ženy, ktoré vlastne
ktoré absolútne netušia, čo sa deje, alebo vlastne nemajú poňatia, čo sa deje, dokázali nájsť nejaké indície, čo sa asi diať môže. Pretože O-Cycle není diagnostický nástroj, O-Cycle ani není odpoveď na všetky vlastne ako keby problémy, ktoré máte. Je to len sprievodca, je to nejaký pomocník, je to ako keby ste mne napísali, alebo ste sa so mnou spojili a poviem, asi sa deje toto. Preber toto so svojím lekárom, choď na takéto vyšetrenia, alebo urob tento prieskum. Je to len vlastne nejaký rozcestník. A taktiež vlastne cieľom O-Cycle bolo vyplniť medzeru, tak ako som hovorila, medzi klientkou, pacientkou a lekárom, kedy vlastne častokrát, to sme si vlastne spomínali, má žena pocit, že sama sebe nerozumie, alebo si myslí, že je divná. Najčastejšie ešte ako keby iní ako keby, čo riešili so mnou klientky, bolo, že mali pocit, že sú iné. Že toto sa určite nejde iným ženám, alebo že toto nie je normálne. A začali vlastne ako keby riešiť problém, ktorý ktorý je bežný, a nehovorím, že musí byť vždy normálny, ale je niečo, čo ten cyklus môže podnietiť. A ako sme si spomínali v minulej epizóde, cyklus je len prejav niečoho, odraz toho, čo sa deje v našom tele. Ale není vinníkom. Pohlavné hormóny nie sú vinníkom toho, čo sa nám deje. Je to len zrkadlo. Takže častokrát vlastne sa mi dialo to, že som len jednoducho vysvetlila klientke, že víš, ale to, čo sa ti deje, je pretože si 3-4 dní pred menštruáciou a je absolútne normálne, že si extrémne, ale extrémne unavená, alebo proste, že už máš toho dosť, pretože pozri sa na ten svoj život. Ty väčšinu svojho cyklu, 25-26 dní, ideš neskutočnú pilu, neskutočnú raketu a vyšťavuješ to telo na maximum, čo môžeš. A tvoje telo jediné, čo mu zostáva je, alebo čo potom urobí je, že ešte pridá na tých bežnejších prejavoch, kedy vlastne to telo sa chce utlmiť, stíšiť a pripraviť sa na tú menštruáciu, pretože budete strácať krv a čas svojho tela, tak vlastne ťa utlmuje a unavuje, aby si refreshla, lenže ty namiesto toho s tým ešte bojuješ. A toto napríklad mojej klientke extrémne pomohlo si uvedomiť, že OK, nebudem bojovať proti svojmu telu, dám mu priestor si oddychnúť, to, že si tam šlufika po bude normálne. A razantne sa to zlepšilo v rámci 1-2 cyklov, pretože si to dovolila potom i počas toho cyklu. A už na seba toľko netlačila a nevyšťavovala si tie baterky počas celého toho mesiaca. Takže problém nebol jej cyklus. Ten cyklus je len odrazom a je to len extrémnejšia potom verzia, pokiaľ sú v ňom nejaké symptómy, nejaké problémy, tak len to znásobí to, čo už robíte svojmu telu na nejakej úrovni. Takže treba ho unavujete alebo ho podvyživiť a podobne. Takže on vám to len viac zozrkadlí. Takže to sú také dve veľké témy, ktoré som so ženami otvárala, a to je, že majú pocit, že nepoznajú svoje telo, že ich zradilo, že nevedia, čo sa s nimi deje. A druhá vec bola vlastne situácia, kedy si mysleli, že niečo s nimi nie je v poriadku, je to divné a mali by to riešiť. Pretože vlastne je tu stále veľká mienka toho, že mali by sme byť lineárne alebo mali by sme byť každý deň rovnaké, pretože to od nás sa spoločnosť očakáva. Nikto sa nás nepýta, v akej fáze cyklu sme, a ja si nemyslím, že sa to ani zmení, pretože dôležité je ten váš prístup k sebe. Nie to, ako bude svet k vám pristupovať. Je úplne jedno, či by ste si dali na seba niekde nálepku mám menštruáciu alebo mám ovuláciu. Akože na jednej strane je to diskriminácia, takže je to o nás, aby my sme si komunikovali svoje potreby, aby my sme si povedali, čo potrebujeme. A tá aplikácia O-Cycle je tu presne od toho, aby vám povedala, v ktorej fáze cyklu ste, či ste vo fáze 1 alebo fáze 2, k čomu máte tendencie, čo sú vaše silné, slabé stránky, aby ste sa na to mohli sústrediť. A pre mňa taktiež vlastne bolo veľkým seba poznaním vlastne sledovanie cyklu a ísť do tých hlbín ďalších ako keby informácií, že som začala pristupovať nielen k svojmu podnikaniu, ale aj k svojmu vzťahu, ale aj taktiež k materstvu vlastne odlišne, než by som pravdepodobne, kebyže si nesledujem svoje menštruačné cykly a nehlbím sa vlastne v tejto téme, pretože mám tendenciu k tomu vlastne pracovať extrémne moc, alebo byť ambiciózna a vyčítať si, že prečo nemám dostatok času, lebo mám dieťa a mala by som viac pracovať, alebo naopak potom zase sa viac venovať jej, a vlastne rôzne tieto vlastne ako pochody myšlenkové, ktoré tam prichádzajú. Takže mne vlastne sledovanie cyklu extrémne pomohlo. Viem, ako pomohlo stovkám mojich klientiek v tom, aby sa si nevyčítali veci, aby sa cítili dobre, aby zlepšili kvalitu svojho života a zvýšili prípadne svoj výkon, pretože paradoxne tým, že vlastne pochopíme ten svoj cyklus a tie svoje prejavy, nám môže dosť pomôcť v tom, ako sa posunieme v kariére
ale aj vo vzťahoch, pretože začnete komunikovať svoje potreby a to je dôležité. Takže ja vnímam, že vlastne sledovanie cyklu a celkovo poznanie svojho cyklu je veľký osobný rozvoj a je to veľká cesta pre každú ženu a pre každú z nás poznať samú seba a vlastne porozumieť tomu, kto som. Pretože sa častokrát vlastne zaraďujeme niekam, kým ani nie sme. A vlastne ten cyklus nám ponúka poznať tú možno stránku seba, ktorú sme nikdy vlastne ako keby nepoznali. Takže niekoľkokrát sme si určite povedali, prečo v podstate malo zmysel pre mňa založiť aplikáciu, ktorá síce príde do stretu s ďalšími aplikáciami, ktoré už používate, ale zároveň vlastne sa chce ničím vymedziť. A to je presne to, že táto aplikácia vám umožní si zapísať vašu menštruáciu, ale zároveň vám bude dávať informácie o tom, čo sa deje zo zvyšok vášho cyklu, ako s tým prípadne pracovať, ako si zariadiť váš život, ako v podstate si sledovať svoj cyklus lepšie. Jasné, že vám dá nejaký návrh, predpoklad, kedy by ste asi mohli mať akú fázu cyklu, ale vždycky to bude prístroj, ktorý proste sa bude snažiť vypočítať to najlepšie, čo tam my dokážeme nastaviť, ale vždycky tým hlavným ukazateľom a tým najdôležitejším informátorom ste vy. Preto v podstate my v rámci AllCycle podporujeme, aby ženy si sledovali svoj cyklus, aby si zapísali svoje symptómy, aby vedeli, že keď si zapíšu vlastne pocit vlhka alebo nejaký hlien, tak už to môže zapínať vlastne ich plodné okno a nebudeme ich presviečať, že to, čo sme my vypočítali vlastne v rámci aplikácie je správne a aby sa na nás spoliehali, že my sme najlepšia antikoncepčná metóda. Nie, AllCycle nikdy nebude alebo není to v pláne, že bude vlastne antikoncepciou, pretože naše cykly sa neustále menia a vaše plodné okno sa bude otvárať trošičku inak v rámci toho roka. Nebudú to veľké skoky, budú to nejaké malé niancie, ale verím, že sa priblížime a budeme čo najrelevantnejší informátor pre vás, kedy vlastne asi budete mať to vaše plodné okno, ale nikdy sa nespoliehajte na žiadnu aplikáciu na to vám povedať presne, kedy ste alebo nie ste plodné. Takže my budeme maximálne podporovať naše užívateľky, aby poznali symptotermálnu metódu, aby vedeli, ako si sledovať svoje cykly, pretože naozaj je to alfa omega toho, aby ste úspešne používali túto aplikáciu a potom poznali vlastne svoj cyklus. A taktiež vlastne chceme podporiť ženy v tom, aby si sledovali prejav tej krvi, ako či je silné krvácanie, slabé krvácanie, či sú zrazeniny, či nie sú zrazeniny, či sa objavuje špinenie počas vlastne zvyšku menštruačného cyklu, či je špinenie pred menštruáciou a učíme ich vlastne, čo je prvý deň menštruácie, že to je prvý deň krvácania, špinenia a tak ďalej a tak ďalej. Takže AllCycle bude mať i edukačný charakter, pretože vlastne áno, je tu tá medzera toho, že asi nás to mal niekto naučiť a mohla to byť naša mamka, ale to sa nestalo a mohla nás to naučiť učiteľka v škole, ale to sa taktiež nestalo a než sa toto zmení, než zmeníme to, ako naše mamky alebo my ako mamky poznáme svoje cykly a naučíme to svoje dcery, než sa zmení niečo v škole, že sa budú robiť nejaké ďalšie hodiny, semináre, lepšie biologické hodiny o menštruačnom cykle a popravde povedzme si na rovinu. Ja neviem, či by som si to pamätala úplne za základnej školy. Pretože ma to ani v tej dobe moc nezaujímalo a neviem, akože podľa mňa to je na dlhšiu trať a je to dosť o tom, ako k tomu sa stávajú rodičia a okolie, než to, čo ma naučia v škole. Ale takže určite za nejaké vzdelávanie, nejaká škola. Je to nejaká forma využívania, že budú relevantné zdroje na sociálnych sieťach alebo na YouTube, kde sa vlastne mladé ženy môžu učiť o menštruačnom cykle alebo aj muži o tom, ako to vlastne funguje, ako tá jej partnerka to vlastne má. A taktiež vlastne je to o tom, že lekári budú mať lepšie povedomie, že existuje nejaká symptotermálna metóda, že je to relevantný zdroj informácií, že sa to dá používať. A zároveň tu zrejme mať nejakého človeka medzi pacientom a lekárom, ktorý vlastne uľahčí a ubere to bremeno, ktoré vlastne ten lekár má, že by mal povedať tú informáciu a vzdelávať. Tam ako není na to priestor a kapacita. On v podstate je vyškolený na akútnu medicínu. Takže mať nejakého človeka, ako napríklad, keď žena ide k pôrodu, tak má pôrodnú asistentku, ktorá ju privedie k pôrodu, pripravuje počas tehotenstva a častokrát pri tom pôrode je len ona a lekár prichádza už v nejakých závažnejších situáciách alebo prípadne pri tom samotnom pôrode alebo už v nejakej tej finálnej fáze. Potom, keď vlastne prípadne prichádza pediatr za malým dieťaťom. Ale vlastne počas celej tej cesty ju sprevádza trebárs tá pôrodná asistentka, vedie ju tým pôrodom, hovorí, ako má dýchať, ako má prežívať vlastne ten pôrod, dáva jej možnosti, aké lieky si môže dať, dokáže jej podať ten liek, alebo infúziu, alebo čokoľvek, čo potrebuje, aby sa jej zlepšil ten priebeh pôrodu. A
Alebo prípadne tu máme duly, alebo ženy, ktoré vlastne vedú a sú aj hlavne psychickou podporou. Takže to je presne to, čo napríklad v rámci témy gynekologických problémov, menštruačných problémov tu chýba. Pretože porodné asistentky tu od toho nie sú, aby riešili vaše menštruačné cykly, riešia hlavne tu vaše tehotenstvo a váš pôrod a popôrodnú starostlivosť. Ale chýba tu vlastne niečo, čo bude pomáhať, aby ženy vedeli, že sa nejak prejavuje menštruačný cyklus, že sa menia, že je to s nimi v poriadku, že ten výtok, ktorý zažívajú, nie je vždycky výtok a kvasinky, ale je to cervikálny hlien, je to normálny prejav a nemusí chodiť opakovane na liečbu, pretože to, čo zažíva, je absolútne fyziologicky normálne. To sa taktiež deje. Veľmi veľa mladých žien vôbec nevie, že ten výtok, to, čo vidí na nohavičkách, je obyčajný fyziologicky potrebný výtok, prejav zvýšeného estrogénu, ktorý prichádza k ovulácii a není to kvasinka, není to výtok, ktorý má riešiť. A taktiež idú do ambulancie s tým, že to idú riešiť, ale pritom tam není čo k riešeniu. Stačila by odpoveď, ale to je normálne. To je vlastne váš výtok. Alebo aby ženy vedeli, kedy ísť vyhľadať lekárskú pomoc, keď špinia, pretože mnoho žen povie, je trošku krvácanie, čo sa deje, to je normálne. Lenže niekedy špinenie môže byť ukážkou toho, že sú tam cysty, myómy, polipy, nejaké problémy s krčkom. Alebo sa skracuje luteálna fáza, je nedostatok progesterónu a tak ďalej a tak ďalej. Takže naopak si myslím, verím, že sa tým zvýši šanca, že ženy, ktoré majú problém, dostanú rýchlejšie a adekvátnejšie zdravotnú starostlivosť a zároveň ženy, ktoré nie, že by tam nemali čo robiť, ale nepotrebujú tú starostlivosť, pretože tú informáciu môžu dostať aj inou formou, tak vlastne uľahčia a uvoľnia tomu systému, ktorý proste je preplnený. A to je tak. Takže ako za mňa není riešenie hľadať viníkov, není riešenie proste obviňovať niekoho, alebo niečo v tom podobnom zmysle, ale naopak nájsť ten kompromis, to riešenie, čo by mohlo tomu napomôcť. A to je práve tá Oocycle. Ja dúfam, že v tej dobe, kedy vychádza vlastne táto epizóda, je aplikácia spustená, všetko funguje tak, ako má, pretože to mám slúbené a že sa dá verejne stiahnuť. Takže Oocycle aplikáciu, aby ste ju spoznali čo najlepšie, si môžete absolútne zadarmo stiahnuť na Apple Store alebo Google Play. Môžete si ju vyskúšať, prejdete vstupným dotazníkom, ktorým skúste byť čo najpresnejšie, aby vám vyšiel relevantný výsledok, ktorý vám môže vysvetliť, čo sa s vami vôbec deje, absolútne zadarmo. Je to Oocycle report, ktorý si myslím, že má veľmi veľkú hodnotu, ktorú absolútne nedostanete v žiadnej aplikácii. A môžete si aplikáciu skúsiť samé, čo tam všetko nájdete. Od kalendára, do ktorého si ho zapisujete, máte tam cyklický kalendár, aby ste si mohli naplánovať aktivity, ktoré môžete robiť so svojimi kamarátkami alebo so svojím partnerom. Verím, že čoskoro, pretože ešte stále to nie je online, pracujeme na tom, bude partnerská verzia aplikácie, aby on mohol vidieť, alebo ona mohli vidieť, čo sa s vami vôbec deje a ako vám prípadne vyzvú ústrety, kedy kúpiť kyticu, kedy radšej odísť z domu. Robím si srandu. Takže pracujeme ešte na partnerskej verzii, ktorá sa nepodarila hneď vydať, ale už je to blízko. A môžete vlastne v aplikácii nájsť odporúčanie, čo robiť pre jednotlivé fáze cyklu, ako si vlastne zlepšiť buď vzťahy alebo pracovný výkon a podobne. Môžete si plánovať, robiť si cyklický kalendár alebo cyklický plán. A taktiež sú tam články, môžete sa pojiť do fóra. A stále som na nič nezabudla. Je tam taktiež nejaká membership area, čiže vlastne čas, kde budeme mať zase platenú verziu webinárov alebo programov, členstva a podobne do budúcna. A úplne som to všetko nestihla. Čo asi chápete. Ale vlastne aktuálne si môžete aplikáciu vlastne vyskúšať do veľkej miery vlastne ako je zadarmo a slúži hlavne vám. Takže verím, že vám bude pomáhať, že tam nájdete naozaj to, čo potrebujete a verím, že ho budete používať počas celého vášho menštruačného cyklu, že bude pre vás prínosná. Samozrejme, Oocycle aplikácie absolútne ešte v plienkach je na začiatku a potrebuje, ani si neviete predstaviť, kde ja si ju predstavujem v tej plnej verzii, takže ešte mi dajte prosím čas, aby sme ju tam vylepšili. Každopádne, akokoľvek spätnú väzbu budete mať, budeme moc radi, keď nám napíšete na hello@oocycle.app a dáte nám vedieť nejakú spätnú väzbu. Verím, že vám bude fungovať, všetko bude fungovať tak, ako má a že vám bude pomáhať, ale verím, že určite nájdete niečo, čo by mohlo vylepšiť ten váš zážitok vlastne s touto aplikáciou. Takže verím, že s Oocycle aplikáciou sa mi podarí vyplniť medzeru medzi lekárom a pacientkami, klientkami, že sa mi podarí informovať dostatočne ženy o tom, čo sa deje s ich menštruačnými cyklami, aby mohli vyhľadať buď dostatočne rýchlu lekárskú pomoc, alebo naopak zvážili, či ju potrebujú, pretože ten problém, ktorý si myslia, že majú, tak reálne neexistuje, pretože je to normálny fyziologický prejav, o ktorom jej nikto nepovedal, alebo o ktorom vám nikto nepovedal.
Verím taktiež, že vlastne aplikácia OuCycle nastaví absolútne nový štandard starostlivosti o ženské telo a že sledovanie cyklu nebude nejaký ani trend, ani proste nejaký boom teraz, ale bude absolútne novým štandardom v rámci zdravotnej starostlivosti a taktiež ako relevantný ukazateľ toho, čo sa deje so ženským telom a podporíme to, že sa menštruačné cykly berú ako ďalší vitálny znak žien. Verím, že sa podarí, aby sme nebagatelizovali a nezľahčovali náročné situácie, ktoré ženy zažívajú s menštruačnými cyklami, že ich trápi neplodnosť a že majú rôzne vlastne menštruačné problémy a naopak dáme vlastne väčší dôraz na to, že treba tieto ženy, ktoré majú problémy, počúvať a zistiť možno ďalšie prejavy iných ochorení, ktoré sa tu môžu vyskytovať a nevieme ešte stále o nich. A hlavne, že nám netvrdí, že to je iba v ich hlave, pretože to, čo sa im deje, to, čo sa zažívajú, je absolútne relevantné a my ženy proste potrebujeme trošku iný prístup, potrebujeme dôveru, potrebujeme sa zveriť, potrebujeme o tom sa rozprávať, zisťujeme si, máme tendenciu veci riešiť a chceme, aby nám bolo lepšie, čo je absolútne obdivuhodné, pretože toto by sa napríklad muži mohli od nás učiť, pretože oni idú až keď im fakt ako horí pod zadkom, takže myslím si, že by sme nemali zľahčovať to, že žena má o seba strach alebo má obavu, že sa niečo s ňou deje, pretože mnoho z nich je potom utišených a prichádza vo veľmi neskoré fázy, kedy už tie problémy častokrát nejdú aj neriešiť. A taktiež verím, že sa nám podarí personalizovať, individualizovať, aby sme vylepšili OuCycle aplikáciu tak, aby naozaj sedela každej z vás. Keby pred vami sedel naozaj ten jeden odborník, jeden lekár, ktorý vám povie to vaše odporúčanie, ktoré potrebuje, aby to nebolo generalizované a všeobecné, tak to je našim cieľom, aby sme sa tam dostali. Takže ja myslím, že v tejto chvíli je už dosť slov. Stiahnite si aplikáciu OuCycle a ak to není možné dnes z nejakého dôvodu, tak verím, že do pár dní sa to tak stane. Stiahnite si OuCycle aplikáciu, robte si dotazník, prejdite si ho, ten OuCycle, ktorý tu pre vás je, prejdite si aplikáciu a využívajte ju naplno a presvedčte sa samé, že je to nástroj, ktorý vám skutočne môže zlepšiť život. Dajte tomu mesiac, dajte tomu pár dní a uvidíte, že vám je lepšie len kvôli tomu, že viete, čo sa deje s vašim cyklom. A verím, že vďaka OuCycle dostanete to, čo potrebujete, zlepšia sa vám vzťahy, skvalitní sa vám váš život a hlavne budete šťastnejšie a naplnenejšie. Budem sa na vás tešiť v ďalšej epizóde, ktorú pre vás chystám. Každopádne budem veľmi rada, ak túto epizódu pošle svojim kamarátkam alebo budeš zdieľať, aby sa mohli o OuCycle aplikácii dozvedieť, pretože je tu a ja zadarmo.